Pištoľ, ktorú si dnes ukážeme, je od nemeckého výrobcu Heckler Koch. Model, ktorý máme dnes, je P30 v kalibri 9 Luger V3. Zbraň má otvorené mieridlá s kontrastnými bodkami, kohút, vypúšťanie kohúta, vypúšťanie zásobníka. Zásobník je 15-ranový, s tým, že ak sú náboje v zásobníku, je to pekne vidno. Tu máme 6 kusov. Ďalej sa ku zbrani dodávajú náhradné chrbáty, takisto bočné pažbičky. 15-ranový zásobník, dĺžka hlavne je 98 mm, celková dĺžka 177, hrúbka 34,8 mm a výška zbrane 138 mm. Váha zbrane 830 gramov. Pištol Heckler Koch P30. Ďalšie informácie môžete nájsť na našom e-shope www.teremeshop.sk.